Tretí najbohatší muž sveta Jeff Bezos hodlá v rámci svojej súkromnej vesmírnej spoločnosti vystreliť do kozmu svoju frajerku Lauren Sanchez Ovu. Tá bude stať na čele čisto ženskej posádky. Identita ďalších 5 žien, ktoré s ňou poletia, zostáva tajomstvom. Budú to ženy, ktoré vo svete robia zmeny, majú vplyv a majú čo povedať, prezradila hrdá priateľka Lauren, ktorá odmieta ironické poznámky, že sa jej chce milionár takýmto spôsobom zbaviť. Do vesmíru. Tu sa hodí ten starý známy vtip, že prečo vlastne ženy nelietajú do vesmíru, s ktorými absolútne samozrejme nesúhlasím, že Houston, máme problém, aký, čo sa deje? Nič. To vy by ste mali vedieť. Ale ona si možno, táto manželka, myslí, že jej poletí tam do toho vesmíru a bude tam môcť, neviem, zakladať si nové domácnosti a už sa chystá nové kachličky tam robiť a záclony. Ale pritom, bohužiaľ, ja to čítam medzi riadkami, bohužiaľ. V skutočnosti je to, aký rozpočet, také kopačky. Priznám sa, že mi volal Jeff, že nie, a radil sa so mnou, že koho tam poslať. No, tu jednu svoju pošla, tých ďalších 5. Tak nemôžem vám prezradiť všetky mená, ale tak len skúsmo, na 3 sme sa už dohodli. Mm-hmm. Čiže ešte je to otvorené, ešte, mám nádej. Ešte máš nádej, ešte vy dve s Olgou, možno vás presadím. Ale vpredu bude sedieť tá poslankyňa Tabak. Áno, tá wrestlerka, áno. A vzadu úplne bude sedieť cigániko, lebo vedľa seba nemôžu sa, by sa pobili po ceste. Medzi nimi bude sedieť Záborská. A skúsim vás dostať ešte medzi tých a medzi tých, aby ste sa pobavili. Ale ja sa teda to aj bojím povedať, no ja si musím dávať pozor na jazyk, čo sa týka ženskej tematiky, lebo nie som ja veľmi tak emancipačne a už párkrát sa mi podarilo a dourážali sa dámy a dostala som tak po nose svojím spôsobom. Nedávno napríklad dobrej kamarátke, o ktorej som myslela, že má zmysel pre humor, som poslala fórik, taký však ako aj my si posielame MMS-ky a kadečo. A boli tam 2 ženy v aute, sedeli blondinky a tá jedna tej druhej hovorí, dnes som videla jelenia cestou do práce. A tá druhá sa pýta, ako vieš, že išiel do práce? Pre mňa krásny fór, tak som to tej Kvetke poslala a nič, neodpovedala, nereagovala doteraz, Kvetka doteraz, tak si hovorím, že sa urazila, však je blondinka, ale však to je fór, nie? Tak hovorím mužovi, boha, čo tá Kveta sa asi urazila, hovorím, tak som mu ten fór prečítala a on hovorí, ale čo by sa urazila, vydrž, hľadá poentu. Tak to jej pomohol. To ju vytrhol teda z biedy. Oni tí milionári a miliardári, oni sa vedia pretekať. Podľa mňa, akože hrozne sú takí, že musia sa pretekať, že väčšie, neviem čo. A keď Elon Musk vystrelil do vesmíru svoj športiak, ho poslal na Mars, tak ten Bezos si mohol povedať, že keď ty svoje auto, tak ja svoju frajerku. A teraz, podľa mňa, čo sa deje v hlave Borisa Kolára, je, že zostavuje úplne, že nový vesmírny program. Ja len som si predstavil tú ženskú posádku a že ako rýchlo by aj mimozemšťanom došlo, že tu netreba zastavovať, keby sa otvorili tie dvierka a povedali, no ale vás tu je. A oni by, chceš povedať, že sme tučné? To som nepovedal a už by to išlo.